Dobrý deň. Dovoľte mi, aby som vám predstavil najnovšie riešenie z nášho sortimentu výrobkov. Naše dva nové výrobky, ak sa používajú v kombinácii, vám umožnia utesniť a doplniť netesný systém klimatizácie. EasyClima Pro 3 vďaka svojmu jedinečnému zloženiu odstraňuje vlhkosť zo systému a v dôsledku reakcie ju premieňa na syntetický olej. Náš výrobok robí viac než len odvlhčuje systém. Táto nenápadná nádobka obsahuje aj chladivo. To pomáha plne pripraviť systém na utesnenie. EasyClima Pro eliminuje úniky zo všetkých gumových a kovových komponentov, ako napríklad okrúžky, tesnenia, chladiča, odvlhčovač, kondenzátora, hadice, nabíjacie porty. Náš výrobok preniká do všetkých zákutí a pri kontakte so vzduchom stvrdne a trvalo utesní všetky netesnosti. Rovnako ako EasyClima Pro 3, aj EasyClima Pro obsahuje chladivo, ktoré zabezpečí komplexnú starostlivosť o vašu klimatizáciu len v dvoch jednoduchých krokoch. Upozorňujeme, že Pro nie je možné použiť v automobiloch s elektrickým kompresorom a v automobiloch s premenlivou kompresnou roztečou. Nemusíte sa však obávať. Tieto modely sú pomerne zriedkavé a ak máte pochybnosti, pomôžeme vám určiť, či je vaše auto kompatibilné s našimi produktmi. Upozorňujeme, že po použití EasyClima Pro 3 musíte počkať 15 minút. Chladivo obsiahnuté v prípravkoch EasyClima Pro 3 a EasyClima Pro je rovnaké ako chladivo obsiahnuté v prípravku EasyClima Gas. Viac sa o ňom dozviete v jednom z našich videí na našom kanáli a v popise tohto videa. Ak sa chcete dozvedieť, ako správne používať naše výrobky, navštívte stránku easyclima.sk alebo kliknite na video na obrazovke.